Áno, ale ja si myslím, že napriek tomu, že s tebou vo všetkom súhlasím, predsa len vyšetrovateľia NAKA by mali vedieť, že budú odpočúvaní. A keď to vedia, tak by mali nerozprávať také veci a používať napríklad posunkovú reč. A posunkovou rečou si strašne veľa môžu vyjadriť. Ukáž niečo. To sa nedá vypípať. Nie, tak ja to až tak neovládam, ale jeden môj známy v Prahe vypil si, išiel do metra a zabudol si štiknúť jízdenku. Uh-huh. A teraz sedel v tom metre a prišiel zrazu revizor a on sa šikovne rozhodol, že bude hrať hluchonemého a že bude používať posunkovú reč. To nie je zlý nápad. No a on si pýtal teda jízdenku a on mu takto ukázal. A že je handicapovaný, čiže ani nemusí mať tú jízdenku. Ale ten revizor bol neúprosný a tiež posunkovou rečou mu naznačoval, že tú jízdenku chce. A ten kamarát zrazu sa rozkričal a povedal, ty sa vysmívaš hluchonemému? Takú ti jednu strelím, že sa nespamätáš.